Во ім'я Отца і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Rozumení vo Christi, bratia i sestre, dneska máme krásne evangelie, ktoré hovorí nám o tom, že kto je náš bližní. Perše Gospod Isus Hristos bišidoval sa so jedným človekom, ktorý za ním prišiel i povedal mu, že što má robiť, żeby dosiahnuł život wieczny. I to je, bratia i sestre, skutočne krásne, že dachto, što zaujímať o wieczny život. Za to, že dneska napríklad my žijeme takú dobu, že každý si užíva ten život. Teraz som bol, kde si im čekala, tam hrala taká pesnička, taký reper tam dajaký píval, alebo bišidoval, bo oni skôr bišidujú, jak špívajú. A to bola taká strašná pesnička, ktorú mladí ľudia dneska sluchajú. I він tam hovorí také slova, že chcú žiť na tomto svete, pretože ten život je len jeden a chcú si každý deň užívať a využil každú jednu minútu tohoto života. Si nedával nejakú možnosť, že je to možno aj nejaký väčší život, však predsa Slovensko je chrześcijańska krajina, wierzymy predsa vo život wieczny, chrześcijanie všetko, to je jedno, či sme pravoslavní, alebo katolíci, alebo jaké inakšie, ale tento človek, tento spevák, a ľudia potom mladí to sluchajú a žijú podľa toho, čo on špíva, to sú idoli rôzne speváci, proste hovoril len o tom, jak si treba užívať život naplno, za to, že vinša raz skončí a tým pádom v podstate môže skončiť všetko. I to je, bratia i sestre, bar strašné, je jedna veľká katastrofa. Znamená, keď prišiel nejaký človek za Isusom Christom i keď ho poprosil, že što má robiť, żeby dosiahnuł wieczny život, tak Gospod Isus Hristos určite, že sa z toho potišil i mu povil, že što má robiť, i mu hovorí perše. Što je napísané vo židovskom zákone? Возлюбишь Господа Boha tvojego od всего серця твоего и от всей души твоєї, и всею кріпостю твоєю, и всім помышлением твоїм, и ближнього свого, яко сам себе. To je, bratia i sestre, slovo, ktoré jednak na jednej strane Господь Бог toto hovoril Židom i učil Židov, že jak majú víriti, a na druhej strane Hristos doplnil i toto o tom bližnom. Ešte poviem takú jednu vec. Keď sme boli mladé, keď sme boli deti, teraz som pozeral takú reláciu na internete, tam také bolo, tak možno si pamätáte, že boli také všelijaké rozprávky, chodili hlavne v nedeľu do obida a nás rodiče proste ťahali furt do cerkvy a nám sa ani barz nechotilo íti v nedeľu za to, že toto rozprávky boli naozaj krásne, boli všelijaké o kukovi, a raťa plachta, proste všetko možné, čo bolo pre nás nádherné. Ja sa pamätám, proste sme zbožňovali včielku Máju a to každú nedeľu sme mali veľký problém s tým, bo to išla práve vtedy, keď trebalo ísť do cerkvy. A bolo to pre nás bardzo ťažké, už im odchodzal, išli chrbetom im išiel dozadu, že by im išli kus popozeral zo stoj rozprávky a išli aj cez dveri, jem len tak smotril, že už trebalo, že treba ísť do cerkvy a chvala Bohu, že sme chodili, že jak toto naši rodiče sa snažili, že pre nich naozaj bolo dôležité, že by nás vychovali v tomto duchovnom živote i proste, že by nám dali toto, što je, jak i tento dnešný človek hovoril, že što je wieczny život, ne proste do to pozemské, do to rozprávka. A teraz som pozeral takú reláciu, kde bolo práve o tom, toto rôzne herci a toto moderátori, ktoré hovorili o týchto rozprávkoch. A tam jedna taká moderátorka bývala, ktorá robila toho kuka, no tak ona práve hovorila, što mňa fakt šokovalo, za to, že ja si furt tak думал, že na rok toto komunisti dávali to zlato v nedeľu do obida, že by ľudia nechodili do cerkvy, hlavne deti. No a ona to doslova proste priamo povedala, hovorí, že to sa robilo za to, že by
deti neišli do cerkvy, že by boli vychovávané v tom, že nechodia do cerkvy a za to bol ten detský program v nedíľu ráno naozaj taký kvalitný a tak proste všetko robili, len že by deti proste nechodili do cerkvy. Bratia i sestre, si zoberme, že kde sme sa dneska posunuli, kde sme sa dostali. A jaké boli toto komunisti proste múdre, hej, ale tak bym povedal v tom negatívnym, že jak oni im záležalo na to, že by ľudia prestali sa zaujímať o večný život. Proste vtedy, v tých 60., 70. rokách, 80. ľudia boli bar zbožní, ľudia chodili do kostela, ľudia chodili proste do cerkvy, ľudia sa molili, vychovávali deti v toti zbožnosti. Ale jaké bolo ťažko pre tých rodičoch, ja to len poznám podľa svojich rodičov, dostať do tých detí do cerkvy, otrhnúť do tých detí od tých rozprávkov, ktoré boli naozaj perfektné. To bol tak dobrý, zvládnutý ten program, že dneska sa nedá s tým absolútne nič porovnávať. Ale jak strašne im záležalo týmto komunistom, že by deti nechodili do cerkvy. Oni znali, čo robiať. Protože dneska moja generácia, toto tzv. Husakové deti, tak skutočne málo što proste, hej, že by chodili takto do cerkvy, je naozaj bardzo málo. A dneska už nie je absolútne žiadny problém so s týma deťmi. Dneska už nemusia nejaké ani rozprávky v nedíľu dávať, aj keď asi dávajú, ja neznám. Už tento problém jednoducho už dneska nie je. Už máme voľno, máme demokraciu, máme slobodu, môžeme chodiť do cerkvy, keď chceme, ale problém je, že toto komunisti to zrobili tak, že my už nechceme chodiť do cerkvy. Pre nás už sú dôležitejšie toto rozprávka a môže ďalšie inakšie veci. A to je naša vrchova, pretože moja generácia sme boli odťahovaní od toho chodenia do cerkvy. A komu sa z rodičov podarilo toto deti dostať do cerkvy, tak môže súd z toho dajaké plody. Ale keď raz toto rodiče môže to zochabili tak, zochabili toto doma, deti doma. My sme takisto mnoho raz zostávali doma, hej, že samozrejme, že furt, dakoli sme tých našich rodičov presvičili, že tiež to nebolo úplne ideálne, ale je mi vďačný za to, že nás ťahali do tej cerkvy. Ale toto naozaj dneska žneme plody z toho, čo sme dakoli proste, toto naše komunisti zasijali a pokiaľ toto rodiče tomu podľahli, že to zachabili takto to deti, ja mám veľa rodín, ktoré takisto proste rodiče chodili do cerkvy, deti zachabili doma a dneska môžu povistí sú z týchto ľudí, keď tak slušne povedané, sú to ateisti, absolútne nikde do cerkve nechodia. A to je bar smutné. A mám veci takých žaľ príkladoch. Takže veľkú robotu zrobili komunisti pre diavola vtedy a my teraz musíme sa z toho poučiť a toto proste dávať na toto pozor, prekonať dejak toto, keď už sa nedá so s deťami, tak s vnúčatami, hej, alebo proste sa snažiť deti dostať do cerkvy. Bo što do deti zasijeme, ten záujem o večný život, ktorý v dnešním evangelii je spomínaný, tak toto proste bude potom žatý, proste už môže ne my, ale toto druhé, ktoré budú a proste, že by naša víra sa rozširovala, že by víra v Hospoda Boha, christianská, pravoslávna, že by naozaj rosla i že by nemusilo sa jednoducho proste do toho dojти, že bude náš národ taký bezbožný. Aj Hospod Boh nám pomáhať, daj nám dá sílu, že by naozaj sme byli toto, ktoré sa zaujímajú o večný život. I večný život, pre ktorých je na prvšom mieste. Amen. Sláva Isusu Christu.